pozerať. Keď kokota vyjebaného, skurveného. Tak to nie je možné. Tak sa nedá televízor kúkať izbe. Víte, nepočujem len búkne od rána. Boha, ja pôjdem televízor pozerať na rieku Nitrovacu. Ale na plné pestia sa one okna dračú. Ale od rána jebe búkny kokot. Kurva, ja dám každému pokoj a tu ti len do prieku robia furt. Jebem im Boha vyjebaného. Lebo začne jebať po tej rúre, celý činžák bude hore pičou. A kurva, nemôžem televízor pozerať. Chrdia ho vyjebané bubny. Čo jebe od rána? Čo je jebnutý? Alebo je hluchý kokot? Čo je v cirkuse? Zabýva činžáku? Kurva, ráno kríky striham, nikoho si nevšímam, piči som, prídem domov, ja nemôžem televízor kúkať. Lebo som ako kokotov v cirkuse, kde som bol. Pôjdem do kína na štestu, kvôli jeho bubnám, nie asi. Tak niekto počúva, človek nejako magor, čo má trmiče v ušiach. Alebo má nasraté potom. A keď to chcem počuť, tak tam sa nemôžu potom ani vyprávať. Ak sa tam môžu vyprávať. Keď im to tak jebe.